akurát sme sa dostavili do OFI, kde budem mať svoj vôbec prvý MMA tréning. Popravde nemá ničom od toho čakať, či to vôbec budem zvládať a aké to bude, takže sama som veľmi zvedavá, čo to bude. Tak poďme na to teda. Takže došli sme do OFI. Vyzerá to byť celkom veľký gym. Bolo to tam pekné. Bolo tam, na to, že to bola sobota, tak celkom dosť veľa ľudí. Oni sa konečne začali rozcvičovať. Iria to hneď hecovala od začiatku. Rýchlejšie, vyššie. Veľakrát som nevedela, čo mám robiť. Bolo to celkom sranda. Kotrmelce boli tiež zabavné, ja som myslela, že sa tam zgrcam, keď vidím ešte jednu dĺžku navyše. Čas! Strhnúť dole, akýmkoľvek spôsobom, mne to je jedno. Thaiboxerským, čo si videla v MMA, alebo kde si videla, poď, ideš. No hneď na prvom tréningu som zistila, že strhy budú určite moja silná stránka. Vôbec mi to nešlo berno stiahnuť dole na zem. Ja som vôbec netušila, čo tu mám robiť, čo sa odo mňa očakáva, ani nič. Stop! Ešte raz. Skúšam urobiť poriadny záber, za nožiska, spoj si ruky tam. A jem, hop! A tak sme skúšali a skúšali a skúšali a potom som už začala klinčovať, lebo to bolo jediné, čo mi išlo a čo som vedela. Bernard, ty si skoč, kedy ty chceš, hej? Zas na druhú stranu pri Berne som si polietala celkom. Taký lietajúci deň. A našťastie bola na mňa celkom milá. A nehádzala ma na zem, jak vere sa zemiakova, ale to úplne taký nežne ma položila. Ešte raz hovorím, dávajte troška pozor, lebo tá klietka je taká šmiklava. A je troška vlastne menšia od tej, čo je ono, ale ne o moc. Dáme MMA, hej, nedáme, že underground, dáme MMA, dobre? Ja keď poviem stop, ja poviem donútra, zavrieš ma. Zavrieš ma potom, hej. Ja keď poviem stop, tak hneď bude stop, dobre? Ja sa to budem sa snažiť, nech tu zbytočne robíte triangle a nezmysly, nech to ide do toho undergroundu. Ale chcem troška, nech si otestuje už, keď je tu aj to MMA, že jak bude vedieť viazať tie ruky na tej zemi a tak ďalej a vlastne čo to spraví s jej telom, čo sa týka kondície, hej? Dobre, pripravím sa, idem donútra za mňa. Sparing bol celkom v pohode, tak už som vedel, čo mám robiť, hlavne som sa viac hýbala. Bo áno! Už to bol taký ten T-box. Ale keď ma chytila, tak ma mňa ako zhodila. A tam už som na tej zemi vôbec nevedela, čo mám robiť. Snažila som sa prežiť. Dobre. Dobrá čas, hore. Aj. Potom už na konci sa Berne unavila, tak som začala viac boxovať a kopať. Už to bolo viac v pohode. A ja som vedela viac tých tenánov ubraniť. Krátky úder, hej, krátky úder môžeš dať. Aj ty, Berna, hej, s tou pravou rukou, ľavou drží a pravou hak. Ah.
Ale sú to akože celkom riadne ochytávačky. Chytíš všade. A je ti jedno. No, toto bolo pekné, čo sa mi podarilo. Aj nevedela som, že čo. Ale podarilo. To bolo hlavné. Ty to musíš ubraniť, ty ju musíš strhnúť. Ty tam musíš letieť jak rugbysta, hej? Rob. Hop! Dobre, stop. To musíš vyťahovať, lebo to je to. V zápase tiež nebudeš robiť takto. V zápase tiež ju chceš zabiť, hej? Čiže vyťahuj ten boxerský bek. Vyťahuj ho! Už ide svoje. Spoj. Spoj tie ruky. Čas. Ja nie! Vyber na poriadne. Do strany, do druhej. No. Yes, a na zem. Berna si za mňa spravila nevestičku. To mi bol z toho nadšený. Do nej Berna, kľudne. Toč. Stop. Dobrá robota. Nasledovali nejaké látky s Iliom. Bolo toto náročnejšie, že mi sa do mňa stále tlačil. Celkom dosť som tam umrela. Dúfala som smrť. Ale smrť nebola. Smrť prišla až teraz. Pripravím. Už sa to odpočítava. Prvýkrát na airbajku. Deň predtým som išla na inovec. Nevedela som šlapať. S jednou kolo som zistila, že sa dajú používať aj ruky. Bože, to bolo hrozné. Airbag je môj najväčší nepriateľ. A Ilia si to užíval. Super, Berna, perfektná robota. Honča, záber, pozor na to, nech si nebuchneš tým. Poď, rýchlejšie musíš. Viac. Na tom airbagu ešte musím popracovať. Dávaj. Poďme. Pomeň. Záber. Aj Ilia mi pomáhal dokonca. Ale nešlo. Nič nešlo. Nohy boli v ohni. Dávaj. 10 sekúnd, a teraz všetko daj do toho, hore tú hlavu. Všetko do toho! 3, 2, 1. No to bol masaker, proste masaker. Že mám konečne po svojom prvom, vôbec prvom EMA tréningu s Iliom Škondričom, bola som v OFE, tiež prvýkrát v živote. Bol to celkom záhul. Robili sme techniku, robili sme aj kondičku, mala som to aj super spike marterku a celkom ma to chytilo, takže uvidíme, čo bude ďalej. Každopádne teraz po tréningu si asi dám trošku šlofika, lebo Ilia nás trošičku vyšťavil. Takže tak. Tak dneska som mal možnosť spoznať Moniku. Došla vlastne na prvý MMA tréning, takže vlastne ten tréning bol taký jak súkromný tréning, ale museli sme tam dať nejaký MMA sparing, niečo na zemi, niečo vlastne práca pri stene, aby sme vlastne spoznali jej nejaké tie schopnosti. Milo ma prekvapila, superka ju nevedela hneď strhnúť na zem, že vlastne Berna sa snažila, a pritom Berna je teraz naložená, má nejakých 10 kg 15 určite navyše od Moniky a mala s ňou problémy. Čakala som, že na tej zemi to bude mať ľahké, ale bolo to veľmi ťažké s ňou na zemi. Čakala som, že ju strhnem a tam už si poviem svoje, ale naozaj ma Milo veľmi prekvapila, čiže je silná, aj keď je asi možno o dve váhy nižšie ako ja. Ale je naozaj silná na tej zemi, čiže v toto MMA bude, ak sa do neho dostane, myslím si, že aj tam pôjde svoju cestu úplne nejako vysoko. Takže toto bol môj MMA tréning, vôbec prvý. A bolo to super, dúfam, že sa vám to páčilo. Ak sa vám to páčilo, tak dajte odber, dajte like, šernite a majte sa. Ahojte.